Classic Nutrition. Pred nejakým časom sme zverejnili na stránke islas.sk informáciu o tom, že pripravujeme rating, ktorý rozhodne o tom, kto je najlepší kulturista, fitnesska, body fitnesska a bikini fitnesska na Slovensku. Sú tam presne stanovené pravidlá, sú tam presne stanovené body. A vlastne včera sme nahodili na stránku informáciu o tom, kto je najlepší kulturista a klasický kulturista. Vo váhovej kulturistike je najlepším podľa bodov, tie body sú podľa mňa korektné, Martin Krakovský. Martina aktuálne mám na telefónnej linke, takže Martin, ahoj. Ahojte, Martin Krakovský po telefóne. Martin, no viem, že ty si už ten rating videl. Potešilo ťa, že si na prvom mieste, že? Áno, áno, isto ma to potešilo, prekvapilo ma to. Poslal mi to brat na Facebook, že aby som to prečítal. Ja som tam momentálne som nebol pri počítači. Keď mi to poslal, tak som to hneď prečítal a celkom milo ma to prekvapilo, že ja s takými výsledkami som sa dostal na prvú priečku najúspešnejší akože kulturista na Slovensku. Je to rebríček po jarnej súťažnej sezóne, to znamená za prvých 6 mesiacov. Ty si zo všetkých z tých súťažiacich bol najaktívnejší. Ty si bol na majstrovstvách Slovenska, kde si skončil vo veľmi, veľmi silnej konkurencii na 4. mieste. Ale potom si odletel do Ruska, súťažil si na amatérskej olympiáde v Prahe, kde si vlastne ako jediný zo Slovákov skončil na medailovej pozícii. A poviem, alebo pripomeniem tým, ktorí nevedia, že skončil si na druhom mieste. Z ktorej súťaži ty si mal najlepší pocit? Nemyslím výsledkov, lebo zrejme výsledkov to bola Praha, ale kde si si najlepšie zasúťažil? Ja som si zasúťažil veľmi dobre v Prahe, ale veľmi dobre tak aj v Rusku. Tieto asi dve súťaže boli tak asi narovnako. Tak jasné, že troška prevyšuje tá Olympia, ale veľmi dobre som sa cítil v Rusku. Perfektná súťaž, to už minule, keď sme spolu volali, tak som mu celkom vychválil, tam som sa cítil dobre, ale perfektná účasť kulturistov aj prístup usporiadateľov bol v Čechách na tej Olympii. Usporiadatelia super, všetko, nemôžem nič vytknúť. Ja som veľmi nemal priestor chodiť na backstage, čo sa týka tej Prahy a amatérskej Olympii, ale videl som ťa tam, myslím, že raz, tak som ako za tebou zabehol, som povedal ahoj, ahoj, ja som hneď odbehol preč. Čo povieš na konkurenciu? Kde bola podľa teba najväčšia konkurencia? V Rusku, na Muzulmáni Classic alebo na Olympii? Tak ja si myslím, že na Olympii jednoznačne. Ako v Rusku boli, jo, tiež ťažké to bolo. Tam tí Rusi boli všetci veľkí, ale neboli zase až takí kvalitní tí kulturisti. Neboli až taký 100% forme pripravení, na to mali potom ďalšie súťaže. Na Muzulmáni Classic boli tiež, konkurencia bola tiež obrovská, ale tiež tam tí kulturisti nemali ešte tú 100% formu, čo Česi sa pripravili na Olympiu, odbehli si len tak z tréningu za súťaži. Zase ostatní naši chalani sa pripravili vonka, ako Peťekováš a tak, tiež nie, to nesilili na 100%. Takže ja si myslím, že tá 100% forma bola na tej Olympii, aj Česi mali a ja som tam mal 100% formu. Tak asi najväčšia konkurencia aj najlepšie formy tých pretekárov malo v Čechách na Olympii. Ty keď si čakal na vyhlasovanie výsledkov, ja som videl, že vlastne držali ste sa, myslím, že za ruky s neskorším víťazom, bol to Igor Ozernoj. Úprimne, vedel si, že môžeš toho Ozernoja poraziť? Vieš čo, vôbec som nemal tie myšlienky, vôbec som nemal, ja som bol taký rád, taký spokojný z toho druhého miesta. Na tým prvým miestom som už vôbec neuvažoval. Ja s tým cieľom som šiel, som sa dosť niekedy sklamal ako v týchto súťažiach a šiel som tam s cieľom, všade som to vravel, postúpiť do finále a to je môj cieľ. Ako porazil som tam niektorých slovenských perfektných pretekárov, či českých perfektných pretekárov a na to, že som skončil na druhom mieste, tak by ma aj nenapadlo, že by som mohol vyhrať a to druhé miesto je pre mňa doteraz životný úspech. Martin, no ty si môj človek, Šarek takisto mal cieľ postúpiť do finále, potom nech sa rozhodne podľa aktuálnej formy. To znamená, že páči sa mi, keď človek prichádza na súťaž s ambíciami nezískať top 3, ale proste postupiť do finále a potom nech rozhodne o tom rozhodcovia. To znamená, aj kvôli tomu som ti fandil. A ty si sa mi ozval po amatérskej olympii, že kedy sa s tebou spojím. No, nespojil som sa s tebou kvôli tomu, že čakal som na to, že akým spôsobom to vyrieši Saša Timošenko, čo sa týka toho ratingu, lebo my sme sa už bavili v Prahe o tom, že niečo by sme podobné urobili nielen pre Rusko, ale aj pre Slovensko. Bodov to vyšlo tak, že si na prvom mieste. Otázka je, že či si to prvé miesto udržíš aj po jeseni. To znamená, môže si ho udržať, ak nastúpiš na súťažné pódium. Budeš súťažiť v jeseni, alebo v jeseni budeš mať pauzu? Vieš čo, na 90% asi nebudem súťažiť, ale videl, sa mi zdá, že som tam videl niečo na internete, že v Rusku sú znova nejaké preteky.
No a že tam nejaké preteky, neviem, či dobre hovorím, tak keby som mal možnosť sa dostať do toho Ruska, tak možno ešte, možno to by ma len zlomilo na to jesennú súťaž, že by som sa možno ešte dostal do toho Ruska, keby mi tam odtiaľ prišla nejaká pozvánka, alebo keby som mal možnosť nejak vycestovať tam, alebo aspoň nejaké pozvanie od pána Timošenka, neviem, na Facebook, alebo kde, že by som tam mohol súťažiť. Tak asi to by ma si dokázalo jedine zlomiť, ísť do Ruska a pripraviť sa na jesennú súťaž, inak asi nie. Martin, prezraním tajomstvo, dobre počúvaj. Husi pripravujú niekoľko, oni tomu hovoria, kamerčeské sarenovania, to znamená niekoľko súťaží, ktoré sú určené pre pozvaných súťažiacich. Okrem toho, že to sú vlastne finančne dobre dotované súťaže, je tam jedna súťaž, ktorá sa volá Olympia Amateur Showdown. To znamená, že to je Olympia amatérska, ktorá je určená pre súťažiacich celého sveta. Benefitom pre absolútneho víťaza je priamy postup na Olympiu 2015 v Las Vegas. To znamená, že koncom novembra určite bude veľká súťaž v Moskve a myslím, že od novembra v podstate každý týždeň tam budú nejaké komerčeské sarevnávania. My o nich budeme písať na našom webe islas.sk. Sašovi spomeniem aj to, že mal by si záujem súťažiť, to znamená, že my pripravíme tento kalendár v priebehu júla a rozhodne sa, či pôjdeš alebo či nepôjdeš. Po amatérskej olympii v Prahe bola nejaká odozva na Slovensku na tvoj výsledok? Pýtam sa na to úmyselne z toho dôvodu, že viem, myslím, že 2 alebo 3 roky si dostal nejaký dištanc. Bali sme sa o tom, že tie výsledky a tá forma, ktorú ukazuješ, to je ako pozvánka do reprezentácie. Ozval sa niekto zo Saxtu s tým, že Ešťo Krakovský, dobre si reprezentoval, zoberieme ťa do širšieho reprezentačného tímu? Ešťo, ja som sa ozval pánovi Matejčkovi, ktorý sa superkrát aj volali a mám za ním prísť ku nemu, kde býva, máme sa tu na kávu a troška to predabatovať, či by som mal záujem do toho repre. Ale ešte, to som zabudol, že ešte pánečko mi volal a sa ma spýtal, že či budem chodiť na zrazy a či mám záujem ako chodiť na tie zrazy a pokúsiť sa o ten vstúpiť do toho repre. Ja som mu povedal, že áno, určite áno a tak, pán Hečko mi volal a ten Matejčka. Títo dvaja sa mi ozvali áno. Skvelé, to znamená, že je možné, že budúci rok Krakovský, Martin Krakovský bude už v reprezentácii, tak? No, je možné, áno, áno. Tak dúfam, že tak to bude. Martin, skús mi ešte o sebe niečo povedať, alebo tým ľuďom, ktorí ťa sledujú na Facebooku, kvôli tomu, že ty tam si veľmi aktívny. Koľko máš rokov, čo máš za sebou, aby tí ľudia vedeli, aj tí, ktorí ťa nesledujú, a aké máš ambície, čo sa týka súťaženia v kulturistike, v tej hmotnostnej kulturistike? Tak, volám sa Martin Krakovský, mám 29 rokov, za sebou začal som súťaž od 18 rokov, cvičím zhruba od 15, začínal som pod vedením Lubomíra Hečka, pod ktorým som bol asi zhruba 5 rokov, potom ma začal trénovať Andrej Mozolány, ktorý ma trénuje aj doteraz. Moje súťažné ambície, tak momentálne do toho repre kádra by som sa chcel dostať a tam ho štartovať na buď majstrovstvách Európy alebo majstrovstvá sveta. A hlavne tie medzinárodné súťaže ma veľmi oslovili. Som hral tá Olympia, to bola pecková súťaž, to taká moja srdcovka, aj to Rusko, to môžem asi dať na tú istú hranicu a chcel by som ísť štartovať v tom Rusku, tam sa mi to páčilo, necítil som tam žiadnu nejaké také politické machinácie, alebo čo ja viem, že Rusov tlačili dopredu, to isté aj na Olympii, čakal som, že dajú predo mňa Šubrta, hej, ten bol veľmi dobre pripravený, pekný kulturista, symetrický a keď ma dali pred neho, tak som videl, že asi vyhráva, buď lepší a kvalitnejší a žiadne, že teraz je súťaž v Čechách, tak teraz dáme vyhrať Čecha. Tak to sa mi páčilo aj v Rusku, aj v Čechách. Takže hlavne by som chcel štartovať na medzinárodných súťažiach a dostať sa do repre tímu. To sú moje také základné ciele teraz pre budúce roky. Čakal som, ale si to neprezradil. Ja viem, že máš aj reprezentačnú skúsenosť ako junior. Áno, bol som na majstrovstvách sveta a na majstrovstvách Európy, kde som na obidvoch súťažiach skončil na takom zemiakovom medailu 4. miesto. Ja si to pamätám. Spomenul som juniorku úmyselne. Otázka je, kto je aktuálne najlepší na slovenskej scéne medzi tými juniormi. Kto sa tebe najviac páči predrať?
Medzi juniormi páči sa mi, celkom sa mi páči, hej, ako, no teraz mi pomôž, Fero ho trénuje, Vavrečan, ten sa mi celkom páčil teraz na mozované klasy. Je taký iný typ, taká tá stará éra mi pripomína, tak sa mi on celkom páči. Aj formu, aj objevami, aj na to, koľko má rokov. Tak jeho postava asi on je taká špička na Slovensku. Pýtam sa opäť úmyselne z toho dôvodu, že ja tvrdím, že s odchodom tej starej generácie kulturistické vzniklo tu veľké vákuum. Som rád, že vlastne do toho vákuum si sa teraz v úzokách vtesnal ty, ale okrem teba, povedzme ešte je tam Peťo Kováč, potom je tam... Peťo Kováč, isto. Peťo Kováč, no to je tiež veľký talent podľa mňa. A ešte aj Ferofeja uvidíme, čo dokáže nabrať, koľko dokáže hmoty nabrať. Peťo Kováč, ja neviem, ja ešte z tých juniorov, ešte Matúš Hromec, čo sledujem, tak celkom naberá, odkedy odišiel od Andreja Mozolányho. Všimol som si. A je dobrý, aj kvalitný, aj veľký je. Uvidíme, či vydrží dietu. Norbert zajadí ešte na Slovensku a ďalej už jadákov moc asi ani neviem. Asi to je asi tak všetko, kto sa mi tak najviac páči. Čo myslíš, prichádza také obdobie, že Slovensko bude odchádzať z majstrovstiev sveta Európy aj bez cenného kovu? Neviem, či povedať. To je ťažko. To je ťažko povedať, čím budeme my odchádzať bez cenného kovu, tak môže sa to stať. Môže sa to stať, tak ale podľa mňa tí funkcionári by mali dať šancu aj troška druhým, možno mladšej generácie, nie starých istých reprezentantov dávať. A nevravím o sebe, ale dať šancu aj druhým pretekárom, aby mohli ísť obhájiť vonka krajinu. A ja som bol vonka na Olympii, som skončil celkom dobre. Čím viacej budú dávať prednosť druhým kulturistom, tak tým je väčšia šanca, aby sme mohli dostať nejaký kov z tých medzinárodných súťaží. No, pravdou je, že treba vychovať tých majstrov, to znamená, že treba hľadať nové talenty, rozprávať s nimi, viesť ich, aplikovať nové skúsenosti, ktoré vlastne v svetovej kulturistike alebo v kulturistike európskej sú bežné. Takže verme, že takto bude. Viem, že ty máš aj brata. Čo sa s ním stalo? Prečo nesúťaží Alexander? Vieš čo, oni mali tam troška mali starosti s tou ženou jeho, s tou Nikou. Potom postavili dom a potom už nejako financie neboli, už len cvičí pre seba. Ale minule mi tak povedal medzi rečou, keď som prišiel z tej Olympie, tak bol taký nadšený. Tak mi povedal, že na budúci rok, že by sa chcel pripraviť, ale nie do váhovej kulturistiky, ale do klasickej kulturistiky. A on je tak zhmotnosťou, že by sa vmestil aj do tých klasikov? Vieš, ja nie, on má nejakých 172 cm, musel by to zhadzovať, musel byť totálne na hrane, ale podľa mňa mu viacej sedela tá 80-ka, ako klasika. Súhlas, dokonca ja som ho považoval za väčší talent ako si ty. Ja si tak pamätám, myslím, že to boli majstrovstvá Slovenska v Banskej Bystrici, kde ste súťažili. Teraz neviem, či obidvaja, ale viem, že on tam súťažil. Ešte nie, ja som nesúťažil, ja sa mu len pozrieť, on tam súťažil, on tam vyhral, áno. Tak, ja si ho vtedy z tej súťaže ako pamätám, veľmi sa mi páčil. No, on je taký troška symetrickejší, určší pás a také gulaté svaly má, on je troška iný, no ako ja. Kto je troška starší? Kto je starší? Zostáva. Starší si ty, alebo on? On je starší o rok a pol presne. Tak ty si už potom výsledkovo ďaleko predbehol, tak máš radosť, predpokladám. No, mám isto. Ako nie v tom, že som ho predbehol, ale tak zatvičíme spolu stále a dúfam, že sa ešte vráti na súťažné pódium. To už na neho, či sa mu chce dietovať, či nie. Tak, ja verím, že tento rozhovor si vypočuje a bude to taký impuls pre neho, že začne opäť trénovať a uvidíme ho na súťažnom pódiu už povedzme budúci rok. Martin, veľmi pekne ti ďakujem za rozhovor. Gratulujem k tomu prvému miestu v tom ratingu po jarnej súťažnej sezóne. Je to, hovorím, rating podľa portálu islabs.sk. V podstate sú tam aplikované pravidlá, ktoré presne zadefinoval Saša Timošenko pre ruskú bodybuilding a fitness scénu. Ja myslím, že tieto pravidlá sú akceptovateľné a je možné ich použiť aj pre scénu Slovensku. Budeme ťa sledovať, prajem všetko dobre, nech sa darí. Dobre, ďakujem za rozhovor, že sa mi ozval. Ďakujem ti moc, pekný večer. Ahoj.